Tak ja som taký ranný človek, rána mám rada a považujem to vždy za taký nový začiatok. Je to taká nová príležitosť, proste človek ráno vstane a nikdy nevie, čo sa stane. Farbu som si z tejto pasty Signál zvolila, lebo myslím si, že súvisí viacej s tým ránom ako tá modrá a je to naozaj taká príjemná, táto jemný odtieň zlatej je taká príjemná ranná farba. Tento outfit som vlastne zložila z takého ženského korzetiku. Je z takej trblietavej zlatej jemnej látočky, sú na ňom čipôčky, mašličky, volaník, je to vyslovene také ženské korzetíkové na šnúrovačku. Ešte je vlastne použitý taký jemný saténový župan, tiež v kombinácii s tou čipkou. Čiže je to naozaj také, že tá žena keď sa zobudí, tak sa hneď chce cítiť príjemne, umie si tie zuby, dá si na seba takýto proste veľmi taký ženský, nežný outfit a ide si dať tú rannú kávu jednoducho, aby sa cítila hneď od rána, že dneska budem pekná žena.